Tak dnes mám pre vás také 2 až 3 príbehy. A ako sa to začalo? Prečo vlastne som vybrala túto tému? A vybrala som túto tému preto, lebo som si ja scrollovala na Instagrame a teda sociálnych médiách a vyhodilo mi tu takéto niečo. Takéhoto krásneho Kena, pozrite sa na trny. Tu sa píše, že on sa zaregistroval na Tindri a v priebehu 24 hodín mal 800 zhôd. One time. Next time. 800 zhôd. Neviem, v ktorej krajine sa toto stalo. Ako, takto. V prvom rade chcem povedať, že on vlastne musel swipovať doprava úplne každej babe 800, lebo to je jedna vec, že jemu swipujú doprava, ale druhá vec je, že vlastne on swipuje a vtedy sa tie zhody dejú. Ale dobre, v čom je ale ten háčik? Háčik nie je v tom, že je takýto nádherný, dokonalý, oholené, tam to má hruď je oholené. Háčik je v tom, že vlastne on je kriminálnik. No tak toto. A nebol odsúdený len za nejaký taký hociaký trestný čin, ale bol odsúdený za násilie na ženách. No a predstavte si, že si teda čítate tento profil, teda dáme tomu, že vlastne polovica aspoň si prečítala ten profil, tak predstavte si, že to čítate a vidíte, že je kriminálny a vy sa rozhodnete mu jednoducho swipovať doprava. Akože kde to žijem? Ja keď som bola na Tindri, vždycky som vydržala vlastne taký týždeň, možno 2. A potom som si povedala, že ako koniec toto sa nedá. A bola som veľmi vyberavá, napríklad takýto typ, to ja automaticky doľava, lebo pozrite sa, ja strašne nemám rada, keď má niekto takto veľké svaly a oľhanú hruď a takéto, pozrite sa túto pomôčku. Ako to mi príde, že veľmi sebou posadnutý. A zjavne aj je, keďže vlastne pácha násilie na ženách. Dobre, toto niektoré ženy vlastne vôbec ani nezastavilo, ale poďme sa teda pozrieť na to, čo vlastne oni im tam písali, tieto ženy. Dobre, takže tu píše nejaká kočka, že si ochotná spraviť výnimku pre modré oči. Zdá sa, že áno. A ona mu odpisuje, výnimku môžem spraviť. A on že dobre. Takže už vieme, že vlastne je kriminálnik a ešte ďalšiu bombu tu hodí. Musím sa priznať, že sa nesprchujem. Viete, že z fotky to nevyzerá tak, že by sa nesprchoval. Ale že čo? Musí srandovať. Ja mám rád môj prírodzený pach. Som si istý, že aj tebe bude voňať. A ona mu hovorí presne to, čo som ja povedala, že vyzerá, že voniaš dobre, takže verím ti. Ďalej, Hanna píše, ahoj, chcem sa ťa opýtať ohľadne toho trestného záznamu. Veľmi ma to zaujíma. No a on povedá, ďalšie problematické správanie. Na Slovensku sa to hovorí po slovensky, že red flag. To som inak strašne ráda, ako sa na Slovensku používa nejaký anglický výraz, ešte sa úplne zle vyslovuje. Ale po slovensky sa to naozaj rozpráva, že varovný signál. Čiže má kriminálny záznam, nesprchuje sa. A teraz do tretice, čo sa stalo, tak opisuje tak, že vlastne podviedol svoju priateľku a ona ho vlastne pritom prichytila. Ale to bolo pred rokmi. Už vôbec nie som tá istá osoba. Nie som taký istý, ako som bol predtým. A ona vraví, že ocením to, že si úprimný. A to je hlavné. Akože inak toto je úžasné, že vlastne ako si to ľudia mýlia, že byť úprimný je úplne super. A je to strašne dôležité. A čo tá úprimnosť robí je to, že vám pomáha sa rozhodnúť, čo s touto úprimnosťou idete robiť a s touto informáciou, ktorú vám ponúka ten človek. Budete ďalej s tým človekom komunikovať, akým spôsobom budete komunikovať, aký vzťah budete mať s týmto človekom. Jednoducho, tá úprimnosť vám iba povie to, aký ten človek je a vy sa môžete rozhodnúť, čo a s tým ďalej. Nie, že tak je úprimný, to je super, to znamená, že teraz budem odpúšťať každú jednu vec, ktorú mi povie. OK, a teraz pozrite sa na tieto kočky, ktoré mu písali Siobhan. Siobhan je inak írske meno, no a ja som vravela môjmu partnerovi, že to bude asi Ír, tento chalán. A on mi vravel, že no, je možné, že vlastne táto Siobhan, niekde jej starí rodičia sú Íri a preto vlastne jej rodičia, ktorí sú napríklad teraz už Briti, tak jej dávali takéto meno. Čiže môže byť buď Britka, alebo je Írka, neviem. Rája, možno nejaká Indka. A poďme naspäť k Siobhan. Siobhan mu píše, že mňa to BH sa číta ako V. V írštine akože nikto nevie nič prečítať, ani samotný Íri väčšinou. Dobre, takže ona mu píše, wow, tuto srdiečka, budem k tebe úplne úprimná, neviem čo, bla bla. Dobre, X to znamená, že akože pusa, cmuk. Sophie, tak Sophie hneď chce vlastne už začať konverzáciu, nie že ako sa máš, ale hneď začneš, ako máš obľúbené jedlo talianské. Ahoj krásavec, ako sa máš? No jednoducho
neskutočné, hej. Mne inak jeden psychológ povedal: "My si nevybárame vzťahy podľa toho, čo je pre nás dobré, ale podľa toho, čo je nám známe." Čiže napríklad, ak máme nejakého otca alebo mamu a jednoducho sme boli v takom prostredí, že kde napríklad násilie je nenormálne, tak vlastne pre nás bude úplne normálne a budeme mať pocit, že je to pre nás správne si brať takéhoto muža alebo ženu, ktorá sa bude podobne správať. A je to úplne nevedomé. Samozrejme sa to dá zmeniť na terapii, ale takto jednoducho my si vyberáme človeka, že častokrát tie city nie sú, že toto je pre mňa naozaj ten správny muž, lebo to tak cítim, ale vlastne dôvod, prečo to tak cítim. A vlastne tento príspevok som si povedala, že toto je úplne fejkové, že toto nemôže byť pravda. No a môj muž mi vraví, že vieš čo, je jeden chalán, ktorý zrazil jednu ženu a dieťa a úplne ženy sa za ním šaleli. A jednoducho povedali, že nemôže byť jednoducho odsúdený, pretože je príliš pekný. A normálne na tom TikTok a celý internet, normálne máte na Reddit ľudí, ktorí píšu, že nemôže byť odsúdený a takéto veci. No tak ja som sa hlbšie pozrela, pozrite sa. A tento chalan sa volá, že Cameron Herring. Toto tu máme toto meno. A čo sa stalo je to, že je to chalan z brutálne bohatej rodiny a však čo 17-ročnému chalanovi v čase, keď prešiel túto mamu a s dieťaťom a tak ich vlastne zabil. V tom čase mal 18 rokov, ale dajme tomu, neviem, či bol 18-ročný alebo 17-ročný, keď mu rodičia kúpili toto úžasné auto, lebo jeho kamarát, ktorý bol vlastne spolu účastník nehody, má 17 rokov, alebo mal 17 rokov vlastne v tom čase, keď sa stala toto nehoda. A čo kúpite takému vášmu synovi, keď už neviete, čo s peniazmi, ak ste strašne dobrý rodič, tak kúpite mu úplne, že pretekárske auto. Lebo nemôžete mi kúpiť, dobre, mám strašne veľa peniazí, neviem, čo s nimi, ja chcem svojmu synovi kúpiť auto, tak nekúpim normálneho nejakého, ja neviem čo, Fabio. V Amerike teda nie sú škodovky, ale viete, čo myslím, že proste nejaké obyčajné autičko. Nie, jemu kúpili, pozrite sa, takéto auto. Ford Mustang GT. Takéto čierny Mustang. Pozrite sa. Pretekárske auto. A čo si myslíte, že sa s pretekárskym autom robí? No, preteká. A presne toto sa stalo. Cameron a jeho kamarát sa rozhodli, že budú teda tam niekde na Floride jednoducho pretekať spolu. Tam, kde je 20 až 30 míl za hodinu maximálna rýchlosť, tak oni išli, neviem akou veľkou rýchlosťou, ale keď spadali, že táto mamička s dievčatkom 21-mesačným prechádzajú cez cestu, tak začali obidva veľmi brzdiť a Cameron v čase, keď narazil do tejto mamičky, išiel 100 míl za hodinu. Koľko to je? 60 km za hodinu? Nejak tak. A to akože brzdil. To je Mustang, to je pretekárske auto, tam sú brzdy, že mega dobré, čiže ako by rýchlo išiel, neviem. Ale tu sa píše, že deň predtým ho našli ísť s rýchlosťou 162 míl za hodinu. OK, pardon, čiže on keď vlastne brzdil a zabrzdil a narazil do tejto mamičky s týmto 21-mesačným dievčatkom, tak išiel 100 míl za hodinu, čo je 160 kilometrov. A toto akože už brzdil tak, ako len mohol. A je to Mustang, je to drahé auto, je to pretekárske auto, má veľmi dobré brzdy. Čiže on musel s neuveriteľnou rýchlosťou. A deň predtým zistili, že išiel 162 kilometrov, míl za hodinu. 162 kilometrov za hodinu, pozrieme sa na to, to je 162, to je 260 kilometrov za hodinu. Čiže išiel 260 kilometrov za hodinu. Akože úplne sú drbnutí tí rodičia. Prečo takéto niečo kúpujú svojmu dieťaťu? Ešte chalanovi proste mladému, kde ani nemá ešte dovyvinutý mozog, nejaké 25-ky, 27-čky, cca sa nám dovyvíja mozog, údajne pri mužoch to okolo 27, to je ešte dieťatko. A inak kto potrebuje pretekárske auto v prvom rade? Absolútne hrozné. Jednoducho bol odsúdený na 24 rokov. Ohľadne toho ženy jednoducho šalejú. Hej? Neviem, aké majú oni diagnózy, ty kokos, ako fakt. Tak pozrite sa, normálne to sú TikToky. To sú TikToky, že sú oni normálne posadnuté týmto Cameronom. Pozrite sa na toto. Hej, to normálne iba, že aký je nádherný. To je iba o tom, že aké má krásne modré oči. Celé. A tu to vidíš a všetko zlomné srdce. Táto osoba, že jeho oči. Ako čo? No a tuto vidíme video, jeho otec úžasný, veľmi strašne dobrý otec. Pozrite sa, kúpi takéto auto svojmu dieťaťu. To akože bola otázka času, keď on niekoho zabije. Tuto minulé u nás v meste som išla
s mojím mužom aj s mojím dieťaťom a boli tam takí 4 tínedžeri, veľmi dizajnerské oblečenie drahé, lebo však čo 15-ročným deckám by ste prečo nekúpili dizajnerské oblečenie, veď si na to nemusia vôbec zarábať. Tak my iba pozeráme, mali také motorky, ale tak hlučné. Viete, také tie pretekárske, alebo tak, viete, čo idete do kopcov a tak a strašne hlučné. A v meste boli a už išli pomedzi autá a neviem čo a drgali jeden do druhého. Ako prečo toto rodičia robia? To vôbec nie je dobre pre to dieťa a sú nebezpečenstvom pre druhých ľudí a pre seba. Tak tuto ako kameranov otec, pozrite sa. A tuto píše, že ako nemôžu tí reportéri ich proste nechať len tak žiť. Nemôžem nechať dať pokoj. Oni majú oči, však vidia, že Cameron o tom nechce hovoriť. A tuto pozrite sa, že to je naspäť v tomto videu, že 24. Ježiš, som sa zlakla. Môj muž mi tu chodí popred okno a ma vystrašil. Dobre. Ideme ďalej. Tuto sa hovorí, že 24 rokov je šialené. Pustite toho chlapca von. Teraz. Akože vážne. A hovorím si, že toto je normálne a tuto píšu, že hej, že toto je úplne akože bežné správanie u niektorých žien. A neviem, či ste videli taký obrázok a je to vlastne aj model momentálne. Pozrite sa. Toto je Jeremy Meeks a toto je jeho fotka, keď bol zadržaný políciou. Pozrite sa. Tuto vidíte táto slzička? Oni sa dávajú, keď sú v gangu, alebo neviem, či to neznamená, že vlastne keď niekoho zabijú vo väzení, že si oni dávajú takéto tetovanie, akože aby sa ich všetci báli. OK, v roku 2002 bol obvinený z krádeže a ublíženia zdraví dieťaťa a napadnutí 16-ročného chlapca a bol za to vo väzení 2 roky v Kalifornii. A však čo, v roku 2014 bol normálne zase zadržaný políciou, veď však normálna vec, za držbu, nelegálnu držbu zbrane. A preto si začínam aj myslieť, že vlastne tento Tinder človek, pozrite sa, aký krásny tento Ken. A prečo by vlastne vám žena malo vadiť, že on by napríklad vás mohol napadnúť alebo napadol inú ženu? No a toto je to, že oni si to nevedia spojiť, že on napadol inú ženu. To znamená, že môže napadnúť mňa. A ľúbim to tu všetko. A ľúbim Juraja a budem ho milovať do konca života. Nie, však akože mňa určite by nenapadal, akože takýto krásny muž, nie, on sa zmenil. On vlastne je už teraz aniel, pozrite sa, aký má krásny úsmev a on sa vlastne iba takto usmieva a je taký pozorný. A inak to tak existuje. Som len tak v krátkosti písala nejakú seminárku o takzvanom, že halo efekt. A vlastne to je to, že v priebehu 2-3 sekúnd vlastne my si vyrobíme nejaký dojem, priradíme človekovi určité vlastnosti. Čiže keď sa my pozrieme na tohto muža, on nám povie, že napadol ženu a bol za to vlastne vo väzení, čiže naozaj asi musela byť riadne zmlatená, keďže musela ukázať dôkazy. Ako nie nikdy ospravedlniteľné, žiadne násilnie na ženách alebo na mužoch v žiadnom prípade, ale akože ten dôvod, ona mňa prichytila pri podvádzaní. Že vlastne, ako by to bolo jej chyba, že ako si sa mohla vôbec ona dovoliť. Vôbec to, že on podvádzal, je to akože mu nepríde, že problematické, dobre? A čo je úplne v pohode, však čo? Ako si to zhrnieme? Čo by sme sa z tohto naučili? Komu nie je rady, tomu nie je pomoci. Babi, že jednoducho naozaj chcete viac od seba a od svojho partnera. Ale jednoducho taká je dnešná doba. No a to je do mňa všetko. Dávajte si na seba pozor a prosím, predtým ako odidete, nezabudnite kliknúť na odoberať a páčika. Čaute!